Dobré ráno všetkým prajem. Frakčný laser, to je názov prístroja, ktorý nám môže opäť pomôcť byť trošku krajším a odstrániť nedostatky, ktoré nám na pleti vznikli. O aké nedostatky ide? Tento laser vlastne kombinuje, čo sa týka indikácií, niekoľko indikácií, a to sú vrásky, ale hlavne jazvičky po akné, odstraňuje všade aj pigmentácie a celkové spôsobuje také spevnenie pleti, pretože to tepelné prehriatie, ktoré vzniká pri zákroku, stimuluje tvorbu kolagénu. Takže ono v zásade vždy je dobre, keď vidí toho pacienta dermatológ a vidí, že dajme tomu je tam niekoľko problémov v jednom a môže odporučiť metódu, ktorá práve rieši aj viac problémov v jednom sedení. Spomínala si, že práve táto nová metóda skracuje dobu liečby. Hovorili sme o 2 týždňoch? Áno. Nová metóda, tak pracujeme už 2 roky zhruba s týmto laserom, takže už máme určité skúsenosti a jeho výhoda je práve tá, že tá doba liečenia je zhruba týždeň. Predtým, keď sme používali klasické zbrúsenie CO2 laserom, tak doba hojenia bola niekoľko týždňov až niekoľko mesiacov, vlastne boli tie následky toho zákroku, takže to bolo pomerne dosť zložité pre pacienta. Dnes to je naozaj tak, že po týždni odpadne chrastička a pacient je plne funkčný. Je to vlastne aj vďaka tomu, že vidíte, že tam zostávajú neošetrené body, a z tých neošetrených bodov vlastne sa vygranuluje alebo vyjde tá nová pokožka, takže presne preto je tá doba ošetrenia, doba rekonvalescencie skrátená. Skúsme ešte tak v skratke úplne polopate vysvetliť našim divákom, na akom princípe funguje daný prístroj. Ide o spálenie kože, alebo to hovorím úplne zle? Hovoríš to veľmi dobre, aj keď to znie hrozne. Každý ten laser pôsobí na nejakom inom princípe. Konkrétne tento laser, jeho cieľovou štruktúrou je voda. Voda sa nachádza v každej bunke, preto tento laser odstráni všetko z povrchu kože, čo na nej nájde. Dôležitá je teda samozrejme intenzita a dôležitá je hĺbka, do ktorej chceme pôsobiť a cieľovou štruktúrou je voda, čiže pôsobíme na bunky a po jednotlivých vrstvách postupne oddelujeme stále nižšie a nižšie a vzniká tzv. Resurfacing, v tomto prípade frakcionovaný resurfacing, práve kvôli tomu hojeniu aj bolo kratšie. Na čo sa pozrieme v ďalšom vstupe? Pôjdeme si pozrieť pigmentácie, lebo teraz je vhodná doba, slniečko bolo silné, takže pigmentácie naozaj je problém, ktorý trápi veľmi veľa žien. Tak, tešíme sa na to. Pekné ráno.